Keď muž po 30-ke začne mať pocit, tak toto fakt ďalej nejde. Oco, prestaň sa lutovať. Že mu práve ušiel vlak. Energeťák tomu nemáš. Ja tu varím, žehlím, periem. A tvoja žena nosí domov výplatu. Začína sa panika. Ale keď má správnych priateľov... Ste mají trošku prepína, nie? Ona je ze mňa úplne hotová. Nič nie je stratené. Má to byť svadobný príhovor, keď to trošku odľahčíš. Musí to byť legrac. Stojím tu a jedno viem, už teraz to ľutujem. Bonjour, l'amour, som kocúr, čo preskočí múr. Nový komediálny seriál Semafor. V utorok o 20.35 na Jojke.